Čaute ľudia, hráme Fortnite s mojím kamarádom, ktorý sa na YouTube volá Kiko Potržitko 1, 2, 3, 3. Ja vám to dám ešte do komentárov, takže nemusíte sa báť. A dávať odbery, lajky. No a uvidíme. Takže ľudia, ja vás vítam. Aj s mojím kamarádom. No, čaute. Vidíte, už zase je taký tichý. Neviem, čo mu je. Až má veľký vírus. A však to je jedno, nie. To nevadí, ale my ideme na to. Ľudia, ja neviem, ale ja vždy, keď idem točiť video, ja mám taký stres. Tak ja neviem. Ale môj kamarát má veľký stres, keď ideme točiť video, že priznaj sa. No, a nie. Minulé sme hrali 99 nocí. No. Sme prežiť minimálne 50 dní, len on hral na mobil a vám tomu presne vtedy zavolalo, líbilo ho to. Že to bolo také, že no, smutné proste. Že sme nevydržali toľko, koľko sme si povedali. Máš zase season 1 skin. No. A nechápem, prečo mám Eminema a mám banánov pickaxe, ľudia. Nechápem. A ľudia, nechápem. Som starnujem. Proste, no. Ideme do veľkej lokácii, že... Jak sa volá, bo sa kodal naznačil? Lazy Labs. Lazy Labs. Ľudia, viete, my nevieme po anglicky, že retardovaní. Držte na palce, že vyhráme a ľudia... Ľudia, ja vám poviem. Kurník. Ak vyhráme, tak dáme súťaž... A čo to robí, ty debil? Ľudia, ak vyhráme, tak dáme súťaž a ak prehráme, tak súťaž bude až na Vianoce. GG. A môže sa kam aj ja zapojiť. No ľudia, napíšte do komentárov, že či sa môže zapojiť aj Kiko, ktorého samozrejme, že všetci poznáme. A napíšte do komentárov, že či sa môže zapojiť aj on. No ja som hľadavý ľudia, čo napíšete. Lebo neverím, že možno napíšete si všetci áno. Ľudia, prosím, všetci píšte, že nie. Opovážte, koskete baňa, bo nahlásia. Aj nie. Jako je, no všetky sa nezapojím kak. Ja, viete, že keď sa zapojí, budú také súťaže, že uvidíte. Že tam budeme tancovať, tagy, LK. Budeme trojváky typkov. Urobíme veľkú súťaž. Musíme sa Náš kamarát Simon, on je tak tupý, takže by sme urobili na veľký prank. Ináč na YouTube. Veľký prank sme mohli urobiť. Ja nie som nápad, ale môžeme voľakedy. Možno cez Vianoce budeme troliť na Vianoce. No, ja si dáme veľké skiny vianočné. Ja my ešte nakúpime v shope voľaké skiny vianočné. A však ja mám Sanka. Viete ľudia, my si musíme kúpiť, kúpime voľakedy asi tie teraz, čo sú tie skiny vianočné za 23 €. My to kúpime. Však viete, youtuberi, ak sa hovorí, veľa zarábajú. Aj korník! Zľad nemám HP. A ja mám kremerky. A napíšte mi do komentárov, že točí na YouTube. Ale keď bude veľa hlasov, že točíte, tak dáme súťaž o odber na váš YouTube kanál. Odber na váš YouTube kanál. Ja som dal. Že? Keď sa nezapojú. Alebo vám pošleme náš podpis. Minulé sme poslali jednému typkovi. No, potešili. Celkom. Nie? No. Minulé sme potešili typka. Čiže, že sa nevedel ani zastaviť. Takže možno potešíme aj viac. Ja viem, že to točíme tak neskoro večer, ale však to nevadí. Koľko hodín? Ja pozrite. Je 21:07. Gamery. Kvôli vám, ako chceme. Viete, dali nám odbery a také, nie? Nie? Áno. Tak neskoro točíme, Preto to neskoro točíme kvôli vám, lebo my chceme. Aha, ergo. Aby ste aj vy boli veľký šťastní, aby ste nás neprestali sledovať. No to nie je pekné. To nie je pekné, keď najprv ako sledujete a potom ho prestanete sledovať. Potom vám to môže vrátiť, takže
Nikdy to nerobte, nedajte sa nachytať. Kosu. Pozrite, môj kamoš fajti, vyfajtilo sa mi zdá. Ešte, áno. Neviem, možno Ja sa nevyfajti, ja neviem ľudia. A viete čo, mňa to ani nezaujíma, že keď bola aký skape. Dáme mu pikex ľudia. Proste, však je to jeho. A dáme mu keď je, ale fejkové, nemám náskové neriu. Aj kurník. Nie! A ty máš Rio, však minulé ti skémoval do účet. Ja neviem, čo hovoril. Kurník, ja čo nemám. Niekomu taký nahov v mojej mudia, že? Napíši do komentárov. A ľudia, už som vám povedal, že píšte do komentárov, takže už vám nebudeme hovoriť, že píšte, lebo Ale koľko musíte napísať? bude plný chat. Bude plný chat, že píšte. Ako je dobré, nešak, ja mám iba 15 či koľko komentárov, ako je go smutné. To je smutno. Ja mám 70 vašich odberov, tak mám iba 15 komentárov, ktoré sa neoplatia nekočí. Viete ľudia, musíte ho podporiť. Aj hej. Lebo budúce video so mnou bude točiť, povedal, že keď nedáte mu like a nedáte mu lajky, odbery a komenty. Mne padla hodne na Hanuga, ti poviem. Pi, nepoň čo. Nepoviem čo ľudia, nemôže povedať, alebo dostal mi pohubehne tu vedľa mňa. Aj máme ja neviem, trampolína, neviem, ako poviem po anglicky. Super launchpad. Šiebe? Aj, super launchpad. Poď, čo mi padlo. Aj. Padla mi hodne na Hanuga, aj epická Hanuga. Tam máš mi kadenú, ne? A nie, ja to sa ešte Ten potil skaj. Hej. Vidím, také výstrely musné. Domov spať. GG. Vidíte ľudia, že taký... Ešte idem, z boku. Hej, ja spredu. Kakám. Je zmrtvý. Za mnou. On zabil ma málo. Anku má pípka asi. Kurva, Ježiši. Moje bude mŕtvý, už zostal. piče. Môj mŕtvý. Ľudia, ja som zanadával trošku. Je mi kokazulka. Som povedal. To čo je? Dobrá pumpa, s ním mám minulé zabil týpek, konec som zeber. A ja mám legendárnu klobru. Ale nie je dobrá ľudia, že budem mať na hongu míriku. No, Tu je taká dobrá. epická. Pohodička. Keď chceš jenkom mašku, počkaj, aká je. Nie, mám takú, neboj sa. Tá. Tu? To je slabé. To je slabé. Pozor. Ale koľko je lepšie ľudia, ako sa zamení. Ľudia, no čo? Čo je za... Čo aj hovoríte za novú sezónu? Pohodička, nie? Som si kúpil dneska Fortnite, kryjú aj môj kamoš. Tenko čo povie. Prestým. Čo má zabiť? Kde sa to videli? Gek, okurka. Tam. Áno, to je jeho. Dostal. To je jeho. Sem poď. Svinia. Sviníra, bombardína. Kam nemám dobre. Koľko má HP ľudia? Ďalší pikač, papír! Kamu má korunku, kamu dňa. Kamu, vidíte ľudia, Jeho hippy mám. Nemám korunku, ako čo ma to klame. Skara, ja mám. To me bojím. Radky korilova. Ľudia, máme ešte jedno kolo, alebo už to máme potom vypnúť? Neviem, ľudia. Budeme končiť video? Nie, ľudia, my sa neskláme. My dneska chceme točiť dlho, sme sa dohodli. Dneska to bude také troška dlhšie, asi tak aj 16 minútové, aj 28. Dneska to bude dlho, proste, lebo dneska sme proste... Málo sme vydávali videa. Poslední dvaja! No nič. No ľudia, my vyhráme. Keď vyhráme. Takové... Ľudia, keď vyhráme, píšte do komentárov srdiečka. Ak vám ich povolím, dobre?
na ulici, alebo kde sa uhákať, že čítaš televízor. Vyzlez do pyžama, poďme. A vypínať.